Čaute ľudia, moje meno je Marko a vítam vás u môjho prvého videjka na môj kanál Marko EU. V tomto videjku si dáme v Brawl Starse neuveriteľných pre mňa 20 000 trofí, čo je neskutočné číslo pre mňa. Budeme hrať najprv s Otisom, lebo neviem, proste sa mi zapáčilo na to. Neviem za ňoho hrať, tak na toto videjko neručím zodpovednosť. A ďalšie videjko vyjde asi o tomto brawlerovi, môžete ho vidieť. Takže určite ho trošku pušneme a môžeme začať hrať, no. Myslel som, že kaze získam ešte pred 20 000 trofí, ale nestalo sa. Nevadí. Ale tak... neviem, no. Proti sebe máme Amber. Neviem, tak to bude easy. Asi dúfam, no Amber úplne easy nebude takzvané. Nevadí, ale máme prvý win. Ako taký win polovičný zatiaľ. Prosím, že ma bude dobre počuť na tom videu, lebo ak nie, no tak ja spácham samovraždu do prčic. Dobre, win. Máme tu plus 8. Fú. Už mi chýba len 60, no. Pri 20 000 máme aj Legendary Star Dropu, takže si ho otvoríme. A uvidíme, čo z toho padne. Keď vás zaujímajú vlaky, tak si pozrite môj vlakový kanál, volá sa Markové vlaky nečakane. A natáčam tam vlaky z Kisúc, Žiliny, občas tam aj nejaké z Bratislavy, teraz sa to vyjde z Košíc s najväčšou pravdepodobnosťou. A aj zo Zvolena by malo teraz takedy výjsť, ale to ešte ten starý debilný grafikon, čo je dosť také, ale poďme už k Brawl Starsu. Brawl Stars je teraz moc nehraná hra, neviem prečo. Ľudí to proste nebaví, neviem prečo. Ale no tak, čo ti ja viem. Neviem, to bravko je také teraz nedobré, si myslím. A ja som to nehral, teraz som to len začal hrať a prehrali sme. Dobre, takže zase mínus, super. Rozmýšľam, že dám niekoho iného, lebo toto ma nebaví, to som dostal underdog, ale tak dám niekoho iného. Z nejakých nižších hradov. Eša napríklad skúsime. No ako to máte vy? Hráte ešte bravko, či už hráte niečo iné? Máte PSko, hráte tam NHL-ku, Roblox, hráte. Alebo neviem, čo ešte môžete hrať napríklad. FC26, alebo neviem, no. FC Mobile. Netuším, čo všetko sa teraz ešte hrá. Ja som skôr taký človek, ktorý chodí vonku ako herný, ale tak, no. V bravku viem, že Dog, to je teraz pre mňa, ja ho nemám. Pre mňa je to teraz ten najhorší brawler v hre, lebo on by mal podľa mňa dostať nerf, on si nezaslúži byť takýto dobrý. Keďže vlastne, keď ho ako keby zabijete, no tak on si tam vie dať, neviem, či to je Gadgeta Star Powerka, alebo čo to je. Tak sa znova oživí, no, čo je také dosť, proste také, nedá sa poriadne ani zabiť, no. Máme ďalší víno. Teraz na najviac trofí mám Spajka, neviem prečo, ale tak mám ho na nejakých 830 trofí. Chcem ho dávať na 1000, takže z toho bude ďalšie videjko určite. Napíšte mi do komentára, že na akom mode mám ho na 1000. Dúfam, že to pôjde Soul Showdown, lebo jak tam dáte zase nejaký Jungrebi, alebo ja neviem čo za blbosť, no tak ma porazí. Dúfam, že inak teraz, kto si myslíte, že je najlepší Brawl Starsový youtuber? Šteps, Destro, alebo aj niekto iný? To tiež napíšte do komentára. A nezabudnite na like a odber, takzvané, ako to tí youtuberi tiež hovoria veľmi často. Joj.
Aký je váš najobľúbenejší youtuber napríklad? To by ma tiež dosť zaujímalo. Dúfam, že som to ja. Ale tak, neviem. Pre mňa je to určite asi Moon, neviem. Ale teraz ma už prestal baviť ako keby, lebo neviem. Proste už mi nepríde taký dobrý, čo stále. Ale neviem. Keď som bol menší, tak som ho sledoval. Ja mám 11 rokov. V lete budem mať 12 a pred takým rokom a pol som pred nejakým rokom som ho úplne sledoval, úplne sledoval, teraz ho moc až tak nesledujem už, lebo aj tak 3 týždňa alebo už mesiac nevydal nové videjko, len tak for fun, ale tak čo spravím. Ale tak, je to tak, no. Ako neviem, prečo nevydáva videjka, akože nechápem tomu. Neviem. Akože niektorí, napríklad Housebox vydáva každý deň videjko, ale sa len hrá, takže to je tiež také. Máme zas prehru, no super, to nečakane. Bože môj, mňa porazí asi. Ako to máte so sezónou 46, no, s Brawl Passom. Ja už ho mám dokončený asi 15 dní. Ale no tak. Zavesím vám tam asi potom aj fotku, alebo ukážem vám fotku, čo mi spadlo. Proste padlo mi 4 Ultra Legendary Starropy v jednom piku, čo ko budove. To sa malo ľuďom stalo, že vraj je to veľmi, veľmi vzácne, čo nepochybujem o tom. Ale tak, neviem. Čo vám najlepšie padlo z toho Chaos Dropu? To by ma tiež napríklad zaujímalo. Mne tie 4 Ultra Legendárky, potom mi padla ešte jedna Ultra Legendárka samotná. A ešte mi myslím, že padla Double Legendárka a 2x Double Legendárka myslím. A ešte aj, čo mi tam padlo, raz Legendárka a 2 mytiky. A kamarátovi som otvoril 4 mytiky. Jo, ešte aj Underdog som dostal. Však mi za chvíľu dáme 20 000. Joj. A teraz môj veľký plán je všetkých brawlerov, ktorých mám, dať nad 300 trofí, čo bude veľmi náročné. Budem to robiť asi pol roka, ale tak teraz to robiť nejdem, lebo je event, čo sa mi úplne nechce pušovať všetkých brawlerov cez event. No to som už moc lenivý. Ale tak. Keby máte napríklad koničky, to by ma tiež zaujímalo. Ale no, ja mám napríklad vlaky nečakane, potom ma zaujíma dozaj to letisko v Bratislave, Bravko. A budem asi brankár treťoligového týmu Radoľa, toto na Kysuciach. Bol som aj futbalista, hral som prvú ligu za Kysucu, ale aj tak by ma za prvé a za druhé už ma to vôbec nebavilo ako hráča. Tak som odišiel hrávať florbal a potom chcel by som aj zostať hrávať florbal, ale proste neviem. Není v Kysuci žiadny na to tým, že by som vedel hrať aj zápasy. Som chodil len ako keby na taký krúžok, kde sa hráva, ale tak, no, to len tak mimo. Takže sa budem vrácať asi k futbalu. Niekedy určite na môj plusový kanál video o tom futbale. Možno nejaký highlight zápasu alebo niečo také. Prosím ťa, Grom, teraz to uhraj, lebo mňa porazí. Áno, neviem, čo to teraz ten Frank urobil. Mne úplne vypadávajú na tom videu tie mena tých brawlerov. Musím hovoriť tak potichu, lebo natáčam to večer, bývam s rodičmi nečakane a som hneď vo vedľajšej miestnosti, takže musím byť proste potichu. Ale zatiaľ sa to vyvíja veľmi dobre. Ja mám mobil úplne natlačený k
k hlave, aby ste ma vôbec vedeli počuť, lebo aj toto je zlé. No. Tak, super. No, tak to ma teda zaujíma. Prosím, underdog. Nevadí. No, koľko mi chýba? Plus 11. Chýba mi už len 42. Jo, ja chodím ešte do školy, dnes je piatok, takže chvála Bohu neidem do školy. Sice aj tak je už 21:55, inak to už by som 10 minút spal. Ale dobre. No. Ale najväčší problém so školou mám to stávanie ráno. Ja neviem vôbec stávať ráno, ako to je strašné pre mňa. To ja stávať ráno, to normálne radšej fandiť Slovanu, ako stávať ráno. To amen tma. Joj. Inak v tom brávku máte ten golden skin na toho Grifa. Pochopili ste tomu, otvorili ste tých 10 coinov. Ak nie, no tak to dosť smola, ako. Lebo ako druhý skin za koľko to stojí, ani neviem. 50-60 tisíc coinov. Coiny sú moc potreba. Ako môj bratranec hovorí, že coiny sú pána nuda. Actually, môj bratranec tiež natáča vlaky a Lego. Jeho vlakový kanál sa volá Jojo Vlak a Legový Jojko z Lego. Takže aj jemu tam chodí dať odber. Joj, bože, ale toto čo je, to sa mi nepáči. No, bože, Edgar. Ja tak nenávidím Edgara a Dolga. Edgara síce mám, ale keď ho mám proti sebe, tak to je amen tma väčšinou. Ešte keď mám Bravlera na blízko, napríklad, ja neviem, neviem, napríklad, keď mám Tika, tak to na Jungrebu normálne to zomieram. Strašné. Koľko minút bude mať to video, to by ma zaujímalo inak. Dúfam, že do nejakých 20 minút bude to video. Lebo zas, bože. Joj, tak toto som trošku lacno ako. No dobre, Edgar, Ježiši Maria. No tak to úplne dobre nebolo. Prosím vás, akože trošku. Ježiši Maria. No tak zase -1. To je teda moc, no. Prosím, ja už mám tých 20 000 z legendarky, nech mi padne 500 kreditov alebo Bravler, najlepší dolg. Normálne ďalšie videjko už by som mohol začať natáčať. Už mi chýba tak málo a tak veľa. Normálne som taký unavený po dnešnom dni, lebo actually som išiel dneska domov zo školy, lebo mi bolo zle. A čo iné budem robiť? Dívať sa na televízor, hrať brávko a ešte aj natáčať videjko. To je úplne môj každodenný deň. Normálne. To rutina moja. Zajtra ani neviem, čo by som mohol robiť. Asi toto vydám, lebo odmietam to vydávať ešte dneska. Lebo mne sa nechce strihať toto videjko vôbec. Aj tak tam asi nič nepôjde strihať, ale tak dajte mi už dneska všetci svätý pokoj. Ešte na môj vlakový kanál bude vychádzať asi zo pár šortíkov. A máme ďalší vid zatiaľ. Joj bože. Koľko? Ešte toľko. Ešte 27, no. Nech už je tam tá dvojka. Bože. Joj. Teraz, kedysi som pozeral, tak pol roka dozadu, Destra a Štepsa na brávku a už napríklad ja vôbec nepozerám. Naposledy som videl od Štepsa video 4 mesiace dozadu asi. Už ma to nejako prestalo baviť, už to radšej hrám ako pozerám. Neviem. Prosím ťa, daj ho, kamo. Dobre, chvála Bohu. A teraz ešte Nany, no, to bude dosť ťažké ako, ale no zase pre teba ani nie. Bo Nany je taký, no. Počkaj, kamo, teraz čo, akože nacvičujete, chlapci? Vy vysvetlíte?
Takže, dobre. Ale k Bravku som sa dostal fakt po dlhej dobe, lebo nehral som to asi 3 mesiace a teraz posledné 2 mesiace to grandím. Pred 2 mesiacmi som mal 9000 trofy, alebo koľko? Možno 10, max 11 alebo 12. To mohlo byť max, no. Teraz už idem na 20, kámo. To je neskutočné. No, dobre, konečne. Napríklad ja mám kamaráta, ktorý má že 70 000. Mám ho za frenda. Alebo koľko to má, počkaj. 69 000. Druhý môj friend má 39 000, to je môj bratranec druhý. A ostatných tu mám nejaký random inak, ale dobre. To je jedno asi. Ešte 18, no. Ja už sa pomaly rozlúčujem so začiatočným číslom 1, kámo. Ach, bože. Toľko desiatkov týždňov, čo som mal tamto jednotku. Teraz už sa to zmení na 2. Actually ani neviem, kto je teraz najlepší hráč Bravka na svete. Ani sa mi to pozerať úprimne nechce. Super. To sme úplne asi trošku nevyhrali, nevadí. Takzvané. Prosím ťa, dobre. Tak to bude trošku oriešok, ale tak nevydarený oriešok. Prosím ťa, daj tam tú lutinu. Daj tam tú lutinu. Dobre, aspoň dačo. Prosím ťa, vyhraj to. Ty si ale kus retarda, kámo. Bože môj. Toto bude vypípavanie zase. Ježišimaria. Bože môj. Čo zase všetci? Come on. Už ma ani pri natáčaní videa ani nechajú na pokoji. Super. Prosím, nech ma aj dobre počuť, lebo ak ma nebude počuť, ja sa zavraždím, kamo. Zase vypípavať budem, no super. To môžem kašľať, kamo. To prcelo. Davaj. Chvála Bohu. Prosím, prosím, prosím. Poď, prosím. Kámo, dobre. Že dám už 20 000, kámo, prosím. Prosím ťa, Bože, daj už 20 000 mi. Buď taký dobrý. Daj mi 20 000, no. Bože, už to... Áno, yes, kámo. A už sa môžeme pomaly rozlučovať s jednotkou. Už mi chýba len presne. Kámo, už mi chýba len... No super, to je zase na 2 hry. To ma porazí. Joj, Bože môj. Už sa tak teším na tú 20. Teraz mám takú tichšiu pasáž, lebo sa tak sústredím na tú hru, že nemôžem ani rozprávať. Dynamite 1. Bože, nemôžem nadávať, lebo som na videu. Ale keby som nenadával, no tak už roztreskám mobil. Keby som nebol lepšie povedané na videu, no. Do pitvora. Prosím. Nie. No, it is... No. La polícia, no. Prosím ťa, kamo. Čo som komu spravil? Že ma musíš takto trestať, Bože. Ježiš, sa to tráv, Bože, sa tráv. No super, prehra, no. To tak milujem ja toto. Super. Pane Bože.
To bude mať viac ako 20 minút už určite. Nic nevadí. Kámo, prosím. Prosím, ja sa tak sústredím na tú hru, že neviem ani rozprávať. Daj to tam už, prosím ťa, daj to tam. Prosím, Kit. Prosím ťa. Ja ťa žiadostne prosím. Ja už chcem dať 20 000 trofí. Áno. Yes, kamo, yes. Yes. Toto už padne, dúfam. Ešte... Normálne sa cítim, ako keby som, ty kokos, neviem, čo robil. Pred testom z angliny sa takto cítim, ty kokos. Áno. Yes. Yes, kamo, yes. A teraz mi chýba už len 4 trofy, kamo, 4 trofy. Kamo, teraz už je asi hotovo. Uvidíme, koho tam dostaneme, ale už je asi hotovo, kamo. Posledný krát s jednotkou. Posledný krát som tam videl asi jednotku. Ešte buď prehrám, alebo vyhrám, ale toto vyzerá na výhru. Kámo, ja tam uvidím už 2. Není možné, kámo, není možné. Není možné, kámo, není možné. No, ne. Kámo, ne, prosím. Jediný zápas, kedy chcem vyhrať. Nechaj 4 potom prehrám, len toto musím vyhrať. Prosím ťa, Bože. Ne, Dynamite. Nie. No, Policia, no. Nie. Ja som taký sprostý zase, ako si myslíš. 1v2. Prosím, daj to už tam. Jediný zápas, kedy chcem vyhrať, tak je tento. Prosím. Bol to moco, nevadí. Ale vyzeralo to zatiaľ rovnako ten zápas. Len sa... Nic som to nerobil pomaly. Prosím ťa, kamo, dajte to už, prosím. Yes. Prosím, Bull. Prosím. Nie. La Policia, please. Prosím. To už musíme dať. No, kamo, ulti. Yes. Prosím. Nie je možné. Kámo, teraz pri mne stojí všetci svety. Prosím, Dynamite. Nie. Traf sa, ty tekeš. Traf sa. Dynamite, ty tekeš sprostý, ak sa teraz to prehrám kvôli tebe, no tak ja normálne mažem účet, ty kokos. No to nie, ale normálne v živote nebudem hrať za Dynamite. Prosím ťa, Bože, už to vyhraj, ty tekeš. Pane Bože. Ty si ale kus retarda, kámo, tak toto som v živote nevidel, akože sorry. Toto som v živote nevidel. -1, kámo, už prosím, posledná hra. Ty kokos. Prosím, posledná hra, budem tam mať 20 000, kámo, to není možné. Už mi nehovor. No tak toto bude ťažké, ale dobre. Prosím. Čo robíš? Tak to hráme 2, no super. Dobre, už hráme 3. Už je to 3-2 teraz. Daj to tam, prosím ťa. No, áno, super. Teraz je to 1v3. Všetko alebo nič. Kámo, dobre. A teraz ešte treba... Ne, ešte treba raz. Kámo, počkaj, rýchlo, poj. Poj. No, dobre.
Áno, super, mám aspoň 1 kill. Kamo, to sme vyhrali. Ja mám 20 000 trofí, to nie je možné. Ja mám 20 000 trofí, nie je možné. Kamo, a v tento moment mám 20 000 a 3 trofí. Kámo, nie je možné. Ne. Čo mi z toho? Nech mi aspoň dobre niečo z toho padne. Kámo. To som práve chcela, ale dobre. A teraz, viete, čo sa stane? Kámo. Nie je možné. Nie je možné, kámo. Pane Bože, nie je možné. Teraz neviem, ako mám ukončiť to videjko, ale ako trošku urobíme čo najviac to pôjde, áno? Len tak for fun. Už to viac nepôjde, nevadí. Mám ho na 9, dobre. Ale kámo, nie je možné. Takže takýmto štýlom ukončíme videjko, áno? No, dobre. Takže ešte nech máte dobrý deň. Ja to natáčam úplne neskoro večer, ešte by som to obkecal, ale už na to nemám energiu. No tak, užívajte si ešte deň a ako to tady hovorí, pozdravujte mamu a čaute.